Spievame Minecraft. Ahojte. Ja som táto čiaročka. Ahojte, ja som hnedá. Ako Cynthia Blanárová. Dám si lesnú čistinku. Lesná čistina je teraz moje najobľúbenejšie miesto. Pozri sa, keď to sa stalo. Tak, to je môj domček. Zombík v mojom balkóne! Išlo do tvojho domu. Zapadla som na niečo. Musím presunúť toto. To toľko? Čo? Zombasuje, tu toľko. A jeden dedinca na streche. Podri, ale nezabijaj toho dedinca, môže byť tvoj muž, dobre? Lebo neviem, to je kamarátka. Zabijem len tých zombíkov a pavúka, ktorý je na mojej truhlici. Svítá. Zoberiem si luk a meč na niečo potrebné. Ešte koslivec. Trebac. Ups. Majú ďalšie malé. Aha, sú manželia. Hej! Čo robí zombík? Tam. A hneď aj morskú trávu mám. Pozri. Ale je oceknutá hlava. Nie. Čo? Kvôli ním som skoro zabila mladiatko. Dve mladiatka! Vieš prečo? Lebo to nebola ozdoba. Takže to nie je ozdoba, ale vajícia morskej korytnačky. Z nich sa tie korytnačky kladú a narodia sa z nich. A ja mám tu teraz vajíčka morskej korytnačky. Super, mám teraz dve malé. Zombíci, haha. Neboj sa, muž. Už je všetko v poriadku. Neboj sa. Zabijem ťa. Ja nechcem muža. Dobre. On sa premenil na Indiána. Premenil sa na Indiána. Ale vážne. To je vtipné. Môžem aj stadiaľ aj z dverí strieľať na zombíkov. Yes. A mám čistý už dom. Musím si robiť šatňu. Kamennú šatňu. Už sa z nich vyľáha, vidím hviezdy. Že sa z nich vyľáhla. Dala som tam ešte vajíčka. Ja som tu mám dve korytnačky. Ešte jen tam zase tam trávu. Tu bude mať kamennú šatňu. A vieš, čo je šatňa? Čo? To je miesto, kde sa budem prezliekať. Pretože mám úplne prázdny dom. Idem si postrieľať s lukom.
Dobre som ťa naučila Idem strieľať. si postrieľať s lukom na farmu. Dobre som ťa naučila strieľať, že? Idem si postrieľať s lukom na farmu. Tak. Toto bude moja šatnička. Tak zatiaľ si pohárik odložím do drevienok na niečo užitočné. Nekorytačím. Luk potrebujem tiež, aj meč a trávu si dám do truhlici. Dám si dole oblečenie. Ty budeš holá? Ty budeš holá? Aha, dala som si dole oblečenie. Je si holá. Tak, musím sem to rozsvietiť. Lampáš. Musím to presnúť sem. Hodinky skúsim. Hodinky na zemi. Super, mám novú šatňu. Pozri sa, spoločníčka Ninka. Wow. A tuto mám vchod. A tuto mám zase. A idem spať. Vytvoriť mapu. Takže, čo tu s mapou vidíme? Pozri, čo tu vidím. Aha, takže tuto je dedinočka. Tuto som ja. Dedinka je tam. Vidíš? Toto je môj domček. A tuto sú všetky dedinky. Ederman zasa. Pozri, urobila som to malé rozírko. Aj na mape sa ukázalo. Vidíš? Pani, aha, spoločníčka Ninka, vedia, tuto môžeme mať aj ohradu so zajačikmi tuto hore. Pozri sa, aj tieto vajíčka sa tam ukázali na mape. Tie malé kocky. A Ninka? Počkaj. Super, ja som skočila zo spálničky som skočila rovno do šatne. Ninka, pozri. Toto bude super. Hop, hop, hop. Ninka, poď sa pozrieť, čo ja robím. To bude vtipné, urobím si. Môžem skákať z jedného na druhé. Ale nie. Mám dobrý dom, že? Urobím si taký... Ninka, pozri! Počkaj, ja tu musím dostať staničku. Idem si urobiť táborak ku snehuliačikovi. A kde je tam? Super, potulný obchodník tu je. Uviazať. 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 Dobre, a teraz... Uviazať. Púša? To je čo púša? To je také strieľacie zariadenie. To je niečo na strieľanie. Ako luk, to je niečo. Počkaj, niečo... Kde je tam... Žiarič. Zásobník. Tak musím si urobiť Násypník. násypník. A teraz si musím...
A teraz si robím tajný vchod do domu. Je tá mapa. Rebrík. Tak. Hledám zástavu. Hledám zástavu. Jedna škaráda. Hledám stratenú zástavu. Teraz volám. A sú na streche. Našla som zastavím. A idem si urobiť už konečne ten táborák. Zastavím som tam našla. Super. Tá ohrada už je zaplnená. A idem cestovať ku snehuliačikovi. Aha, musím ísť sem. Tak tu je tá zastava. Tá zlodužská zastava. Zlodužská. Idem za snehuliačikom. Vzor zastavy skúsim dať. Nedá za... Tak nič. Tak ja teraz vyšplhám. Nech navštívim svojho snehuliačika šťastia. Tu je. A tu je malá cedulka, kde je napísané Snehuliak šťastia. Ó, môj malý snehuliak. Robím si táborak pri tebe. A bude zakej vlny, zakej. Azúrovej, rúžovej a budem pritom mať žltý koberček. Takže začnem tuto pri tebe bude. V očiach slzy tečú, sny aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam len svoju údel znám. Sny aj túžby tečú, po čase príde údel náš. Taký smiešný. Pozri, také to Sny smiešné. aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam len svoju údel znáš. Zasnežila môjmu snehuliačikovi na ručičku. Tu je ten snežik. Aha, tu je snežik, nasnežila mu na ručičku. Dobre, počkaj. Sny aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam len svoju údel znáš. Očiach slzy tečú, zaraz príde údel náš. Svoj údel znáš.
Sny aj túžby do mraku spadnou. Stále skúšam, len svoju údel znám. Pozri, aký smiešný táborák. Pozri, tuto. A tuto. 3 čiery. Výderky. Tam si sneh. Oči slzy tečú, raz príde údel nám. Sny aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam, len svoju doznám. Sny aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam, svoju údel znám. Dobre. Pozri, aký nádherný táborák. Krásny. Ale ako sa teraz dostanem von? Sny aj túžby. Som zase späť pri tom snehuľkovi. Tak tuto budem mať to. Sny aj túžby do mraku spadnú. Stále skúšam, svoju údel znáš. Dám si rúžovú pastru. Pani, ja stadiaľ to vidím svoj dom. Krásny výhľad. A vidím aj svoj terčík, aj toho modrého pánka. To už nepotrebujem. Potrebujem. Musím si dať elixír nočného videnia. Aby si videla však. Áno. Ježiši Mariši. Pozri, aké mám dvere, Karolína. Skvelé. Mám tu posteľ. A tu ulicu s odmenou. Zaspím sa. A keď som zombis, tak sa mi prvýkrát spalo dať. Dobre. Tak mám vtipné dvere. Mám to aj rebrík hore.
Pani Koslivec sa prišiel pozrieť, čo tu majstrujem. Aj striga. Nevedela som, že striga sa zaujíma o úbytky. Super, a teraz vidím. Pani, wow. Ja vidím, ale... Wow, Jo, vidím. Aký mám krásny domček. Pozri, aký pekný. Jo. O, to je len ono. Realita. Dobrý táborák. A teraz dám tu všetky. Toto už nepotrebujem. Sny aj túžby do mraku spadnú. A teraz sa pozriem, či tam je Aj toto na duša. mape. Idem sa pozrieť. Je to tu, pozri. Vzniklo to na mape, vidíš? Vidím. A pozri sa, teraz na teraz niečo poviem. Tuto je môj dom a tuto je tá vyhliadková väža. No, Sranda. vidíš? Mhm. A tuto je môj dom. Veď si to už hovorila. Ešte sa raz na to mapu prosím. Nie, veď to je moja pivnica. To je moja pivnica. Vidím tam aj ohradku. Toto je môj dom a tuto je tá vyhliadková väža, ako som vravela. Takže skvelé. Okay. Tak skúsim to dať. Pani? Takýto ty... Aha, ti to prišli obdivujú môjho snehuliačika šťastia. Pozri sa, aký ja mám domček. Ninka, pozri sa, aký ja mám. Áno, dobre, už vidím. Ja mám stan, som si ja urobila. Sny aj túžby do mraku. No super, krásne. Počasie som chcela mať a prší. No super. Dokonalé. A teraz idem sa schovať. Čo aj u teba prší? Nie, len sa idem vyspať. Jej. Ja by som sa rada Ako to vyzerá znútra. Pozri sa, ako vyzerá znútra ten môj príbytok. Pozri. Vyskúšam všetky dvere. Teraz len ešte túto fialovú. 1, 2, 3. A toto 1, 2, 3. Skvelé. A ešte toto dám 1. Našla som tie zamkové dvere. Skvelé. Pozri, aký aké nádherné, dal som tam viac. Aké máš dvere, Ninka? Ukážem ti teraz. Také vtipné, pozri. Pozri, Karolina, aké mám. To sú padacie dvere. Áno, viem, takéto mám. Nie, spadla som. Ja si dám tie zámkové Čože, dvere. dneska je Aleška ready. Ja mám zámkové dvere. A teraz si dám, že koberec.
Bude mať tam rúžový koberec a postielka bude azúrová. No, a teraz som zvedavá, či som pri mojom domu. Tomu si povedala. Áno, toto je môj dom, pozri. Toto je môj dom, vedela som to, pozri, Karolina. A idem k výhľadkovej veže. A výhľadkové vežu tam neurobili, pozri. Tak skúsim sa pozrieť. Pozri, vidíš tú čiernu bodečku tam? Aha. To je tá výhľadková strecha. Tá výhľadková väža teda. Nádherný svet vôkol. Čo som si urobila? Aha, ja to mám celé rúžové. Byť rúžový. Dala som si to presne pod dvere. No dneska to nemstá. Kde som si dala... kde som si dala postielku? Pozri. Pozri sa, priateľka Ninka. Pozri sa, ja tu mám zasa rúžovú posteľ. Ja si zas... A ja... A pozri, ja tu mám aj prezliekanie, vidíš? Vidím. Ja si urobím. Dám si fakľu. A ešte jednu malú truhlicu. Dobre. Ideme skôr nasadiť helmu. Nasadiť helmu v tebe. Nasadiť. Nohavice ešte. Pozri sa, toto vyzerá vtipne, pozri. A tam nožky holé. Nasadiť. Nasadiť. Nádherné. Ešte chcem tam dať gebuľu. Ešte gebuľu tam dám. Kde je tá gebuľa? Ja chcem vidieť tú gebuľu. Tu sú tie gebule. Dám si tam takú gebuľu. Ježišinu. Marišinu. Jejo, ja som také maličké babetko. A ja som Ja som ešte menšia ako ty. Nie, lebo máš tablet a ja mám telefón. A pozri sa. Sme také isté. Aha, ako som teraz mala. Nie to preto, lebo máš telefón a ja mám tablet. Ale srandovné je to, že? Ja mám holý pupťak. Poď si držím. Dobre, a teraz? Takže padacie dvere. Smrkové. A ešte tam aj dám. Ja si urobím otváracie okienka. Rýchlo sa pozri. Toto sa už nedá nasadiť. Ešte raz sa pozri na to, pozri. Máš aspoň nejakú spoločnosť, že? No čo, vy celý čas hrajete? Aha, celý čas. Bože, strašné. Super, mám okienka. Niečo strašné. Keď nakreslili niečo pekné. Čo? Či ste nič nekreslili, ani nič. My sme dneska vymalovali 2 papiere. 2 sme si včera. Ty, pána, to... Riadne ste vymalovali. 2 včera, 2 dnes. No to je dobre. To som ja vmalovala. A to čo nie je domalované? To Ninka malovala. Čo, nemáš takú modrú už? Čo? Môžeš malovať aj viac, nemusíš šetriť fixky, vstupíme ti. Mám tu dieru. Ja mám takéto otváracie okienka, pozri.
Aha. Ninka, priateľka. Pozri, aký vtipný. Pozri, aký vtipný strička mi je. Pozri sa. Dobre, ale pozri sa, aký... Sranda. A pozri sa na moje. Počkaj. Dám tričko, aby k sebe to ladilo. Dám mu modré tričko, aby to k sebe ladilo. Čo? Srandovné. A pozri nohy mu nechám. A ja si také urobím. Ale doma. Gebuľu tu mám. A mám taborák hneď vedľa. Nemám srdiečka, neožije. Víte, tento pának s hlavou. Ožije alebo nie? Nie, neožije. Keď mu budeš hovoriť každý deň na dávky, tak neožije. Keď budem hovoriť zle alebo škaredé, to je jedno, proste neožije. Aha. Ty, hej, máš bosé nožky, pozri sa, Kolinka. A čo ty, blbá gebuľa? Si taká nadaná, ako keby džuďu. Budem ťa volať džuďu. A nie žiadna z tebe, ale džuďu, ty búsač. Bus, čuš. No čo, mám ťa zničiť? Gebuľa so smotanou. Mám ti zničiť? Mám ťa zničiť, gebuľa so smotanou. A teraz mi neožije, keď mu budem zaspievať na dávky. Čo robí Creeper? Áno, môže. Áno. Potom mi neožije, keď mu budem rozprávať na dávky. Čo robí Creeper v mojom dome? Ty blbec, ty si škaredý, ďalej zblbý. Creeper ten je blbý. No čo, budeme sa baviť, gumi macka. Baviť, gumi macka. Oh yeah. Gumi, macko. A teraz neožije, ani keď mu budeme spievať piesne. Neožije. Tak budeme spievať gumi, macko. Oh yeah, gumi, macko. Gumi, macko. Ja to mám z Lisika. Dobre. Gumi, macko. Gumi, macko. Gumi, macko. Gumi, macko. Aninka, a ja budem vydávať tie zvuky. Dobre? Gumi, macko. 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 Gumi. Ešte mu spievaj, pozri. Nie. Gumi, macko. Gumi. Aha, to je srandovné. Kde má hlavu draka? Daj si takú hlavu ako mama. Letka kostlivca. White kostlivca. Pre Boha. Ešte raz. Daj mu takú hlavu ako mamia, dobre? Lebo... Tak, holý panák. A čo bez holý panákov? Nie! A teraz mu dám brnenie. Som mu tiež dala brnenie. Ja mu dám takúto. Dám mu do ruky niečo fajné. Dám mu do ruky upečené prasacie mäso, mu dám do ruky. Nasadiť. Aj tu špí. Dobrá kuspaňa. Stále skúšam len svoju údel A kedy budem... Aha, ako ja vyzerám! A kedyže bude mať vymeniť emócie? Vymeniť emócie. Kedy? Neviem, o čom hovoríš. Že bude sa tak dvíhať ruka, že chcem, aby držal mesíčko hore. Tak ako to urobím? Ja som mu to len... To som len... Dám ti šmičky holému pankovi.
Žijeme, tak spievajme ešte Gumi, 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 matko. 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 Aha, urobila som si. Karolína, pošepkám ti niečo. Gumi, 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 A už mu gumi, nemusí matko. spievať, už je dosť naštvaný, že... A keď sa... Čím viacej sa naštve, tým menšia šanca na prežitie je. Pozri sa, Ninka. Aha, ja mám rytiera. Karolína, že teraz ani tebe neožije. Nie. Aj... Nie. Gumi, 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 spievam ti, gumi, matko, hej, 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 debil, Gumi, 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 matko. Musíme mu hovoriť hlúpe nadávky. Gumi, Čau, Wes. A čo tam robila? Tak mu rozprávaj hlúpe nadávky, dobre? Ty hlupák sprostý, ty hlupák hlúpy, si najhlúpejší somárskej. Ty čuranec hlavy. Ty meso, čurák. Ty čurák, ktorý je holý panko a má bose nožky ako stará baba čura. Aninka? Čo? Že niečo ti chcem ukázať srandovné. Pozri sa! si Aha, len to je starý. srandovné. Čau, Wes. Ty blbač, si blbač. Aninka, chcem ti to ukázať. A teraz už neprežije? Nie, neprežije vôbec. Nič. Dobre. Aha, Ninka, čo dokážem? Pozri. A nestraž ma, dobre? Ninka? Počkaj. Ale ja to nechcem strašiť a pozri sa. Dobre, ale nestraž ma, dobre? Neožijeme teraz ten panák. Neožije, neboj. A keď sa budeš bať, tak ho zničíš. Boj sa ho? Boj. Ale teraz vôbec už nebude, už vôbec nebude živý. Nie vôbec, keď si mu zaspievala a keď si mu aspoň 10 krát po sebe zaspieval Gumi, matko. A teraz už neprežije. Fakt, neprežije. Bojím sa. Tak ho znič. Nie, nemôžem. Si najhorší, blbý, matko. Blbý. A pozri sa! Ovečku si chyť. A teraz už vôbec neprežije. Vôbec. Ani Sny tebe teraz aj neprežije. tu Ani teraz neprežije. tebe. Dobre, tak idem spať a dúfam, že zajtra sa neprežije. Dobre, že zajtra sa mi neukážu srdiečka, neukázali a pánko neprežil. Naozaj si mala pravdu. Ahoj, ty sviniar. Ahoj, svinia zaspatý a zahovňajný ako hovdová sviniačka debilina. Do mraku spadnú. Stále skúšam. Tesko, nikoho tu nemám, koho by som mohla zastreliť. Nikoho tu nemám, koho by som mohla zastreliť. Nikoho tu nemám, koho by som... Idem sa pozrieť na mapu. Pozri, už tam sú aj zastavy. Pozri. Mňa by zaujímalo, čo je to sivé. Jaj, to je ten hrad, idem sa pozrieť. Áno, to je ten hrad. Idem do hradu. Geronimo! Ahojte. Pozri, koľko pavučín je tu. Straší tu, pozri, Karolína, straší tu. Straší tu. Ježiš, si som nešíka. Ty to nahrávaš? Áno. Super, sviniara Super, už mám. pozri sa, kde som. Ešte vyššie. Aha, ešte vyššie tu vedie. No ja som už v hrade bola.
Ale keď som mala život, ale keď som bola so srdiečkami. A kto tam bol? Zabil ma ten biely pánko. Aký bielý? Ten, ktorý vyhadoval zombie dedinčanov. Ten ma zabil. Kontrolujem toho panáka. Šaráka. To je šarak barak. Ja zmizli mi zvieratá. Neožil mi stále. Skontroluj to. Panák si Ty blbec, si najhorší na svete. Čales, blbec. Vidíš, mazokejka, blbec. A teraz vôbec už neožije? A chceš vidieť Tvojho pán Čuranca? Chceš vidieť, aký mám stan? Vidíš ho? Hádaj kde? Počkaj, mám úžasný nápad. A ty hádaj, aký nápad mám. Zdávam sa. Nie, musíš hádať. Že sa to z tohto tu pozri, vidíš? Urobíš si more? Utopíš celú dedinu? Ale nerob to na schvál, ty to musíš vedieť. Neviem, zdávam sa. Nie? Hádaj. Nemôžeš ma nutiť. Neboj sa, za chvíľu to zistíš. Tak sa pozeraj pozorne. Urobíš jamu, aby tam... Urobíš koberčekové? Robíš koberčekové? Nie. Nenapadá ťa už niečo? Aby to bolo vidno na mape. Nie. Silnicu! Nie. Cestu ideš robiť pre auta. Pravda, cesta. Dibre ťa. A teraz sa tu dedinčanovia na aute môžu predbehovať. Vidíš? Hej. A tu sa nemôžu predbehovať. Tu sa nemôžu dedinčanovia predbehovať. Zase môžu. A nemôžu. Môžu. A môžu zasa. A urobím mostík. Chceš vidieť môj dom? Môj stan? A bude taká malá cestička. Zabudla som tu dať pánka. A teraz mu nemusíme hovoriť ďalšie nadávky. Už mu nemusíme. Už nemusíme, už neožije vôbec. Vôbec. Tak mi ukáž toho tvojho holého panáka. Ale neho mám... Ty už si veľká? Ja som prckatá, stále malé dieťa, pozri. Odmeráme si? S tým. Počkaj, to som nechcela. Ja som stále väčšia, ale preto, lebo ty máš... Ale v skutočnosti my sme rovnaké. Nie, ja som troška menšia. Ja som troška menšia od teba. Aha, to je srandovné. Urobím si zombíka. Zombík sa stresol hlavičku. A v noci takisto neožije? Nie. Pozri, čo sa stalo, keď som dala aj túto. To môj kamarát zombíček. Aha, čo robí? A má holú cikuľku, má holú. Hehe. Robila som mu kúky. Teraz už neprežijú cez noc. Vieš čo, ja som bojovnica, vedela si? Nevedela. Vyrastala som v lese. Som bojovnica! A ja tiež som bojovnica. Tiež som vyrastala v lese nedávno, ale začala som sa meniť a teraz som takáto zombie prckatá. A od teraz tu bývam. Pani, ja som si postavila sama takýto veľký dom. Od teraz tu bývam s dedinčanmi. Našla som ďalšiu dedinu. Postupovala Pani, tu je veľký dom. Teraz poviem niečo vtipné. Postupovala som v cirkuse. Tak a ja si teraz musím sa teraz ma zvieratá nesmú vidieť. Musím sa teleportovať do iného sveta. Pavúk, ako vážne? Pavúci vedia liesť
vodou. A creeper! Asi máš na streche nejakú dieru. Tu sa hovorí, že ju musíš opraviť. Tu sa nemôžu predbávať. Pozri, aká smiešná cesta. Pokračovať. Pozri, aká smiešná cesta. Tak, musím ísť rýchlo do šatne, nech ma nikto nevidí. Ani ten blbý pavúk. A tu je ten pánko. V šatni je. A vôbec neožil? Neožil vôbec. Musím sa teleportovať do iného sveta. A urob s Bohom, pánačik. S Bohom, pánko banko. Ja si tiež robím takú cestu, ale z betónu. Nika, pozri. Dám si... Vytvorím si nový svet. Ale nech je to aká cesta, proste je taká istá. Prežite, tvorivosť, pokračovať, normálna. To čo sa deje s Bohom? Nekonečný, počiatočná hodnota. Konečne. Super, takže dám si... A niekde dám značku P ako parkovisko. Pevnosti nižšie som si dala. Pevnosti nižšie a vytvoriť. Hej, Baťa, ja mám pevnosti nižšie. Len si to prerobila? Áno, mám pevnosti nižšie takisto. A ideme takisto. Aj tu. Juhu. Hodník. Dobre, ahoj. A teraz sa pozeraj. Takže môžem padať? Ideme sa pozerať. Pozri, takže Karolina, pozeraj sa. Jeronima! Kde sú tie pevnosti? Tu sú. Pozri, ako môže taká veľká hryba sedieť na takej maličkej stonke. Pani, toto už nie je opustené. A ja mám jeden svet, kde sú pevnosti nižšie, možno sa tam už nájdeme. Skúsi do jedného domu a pozri sa, či tam je náhodou to, čo som ja postavala, čo som ja dokončila do toho domu. Toto je tvoje? Nie, ukážem ti. Zabila, toto je tvoje? Nie, ukážem ti. Ukážem ti, ktorý je môj dom. Wow, pozri. Takže som... Čo kravany? Choďte tam, môžete. Veď tam je to už voľné. Krava nám utekla. Nechajme ju tak. Počkaj, ja ti Ja nájdem. si chcem zahrať. Ja ti nájdem dom. Toto je môj dom, skús ísť tam. Skúsim. A sa skús pozrieť, či tam je aj môj muž. Toto je prázdny domček. Ale už to nechám tak radšej. Veď v tvojom boli pavučiny, v mojom teraz nie sú. No, Čau, spánko. Ja som povedala čau, spánko a odišla som. No cestička je troška mimo. Idem s pod tú stranu sa pozriem, či ten čudák Tu je ten bieloch. Belocha som našla. Našla som toho bieleho pánka. Môj pánok stále neožil. Super, našla toho bieleho pánka. Daj ho do väzenia. Uviazať. Ahoj. Ja ho chcem boriť. Dobre, Poď, pánko, hlúpek. A teraz bude z neho lietajúci pánák. Vieš čo? Že ja som minule v mojich pevnostiach nižšie a našla som svoj domček. Aha, z tohoto som urobila vtedy väzenie. Cez môj stan nevidieť nič. Cez môj stan. Aha, z tohoto som kedysi urobila väzenie.
Raz urobím aj autička, vyrobím a potom dedinčania sa môžu voziť koľko len chcú. Kockaté autička? Aj kockaté kolieska. Tu sa nemôžu predbehovať, lebo Sny aj túžby do mraku spadnou. Uviazať. Ty panák neposlušný. No, ty. Tomu dospelému panákovi urobila. No, ty som mu urobila. ten beloch zabíja normálnych dedinčanov, keď ešte som nevidela, že zabil jedného dedinčana. Prečo? Neviem. Ten beloch zabíja dedinčanov. Prečo je vôbec v dedine? Lebo to je ochránca. Ochránca dedina. Ochránec dediny. A ten, kto sa mu bude pliesť v ceste a bude mať srdiečka, tak ho zabije. Áno. Jaj, tak beloch je taký, ako keby starosta tvrdo hlavy. Hej. To je starosta fakt. Tak sa mu nevysmievaj. Starosta, ja sa mu budem vysmievať koľko chcem. Tak ťa zabije, keď budeš mať srdiečkový svet. Tak ten starosta je veľmi milý, chráni našu dedinu a som veľmi rada, že zombíci už v našej dedine nikdy nebudú. Že ty máš svet bez zombíkov, že? Áno, ale aj tak sa spoľahujem, keď budem mať srdiečka, tak sa spoľahujem na starostu, aby náš svet opäť dal do kopy. Tak teraz robím obranu, lebo raz, keď som ho dala do väzenia, tak mi hneď zomrel, pretože zombíci ho zabili. A pozri, tuto bude už autičková dráha, aha. Teraz stávaš autičko? Nie, teraz stávam autičkovú dráhu. Takže cestu. Ale pozri sa, aké vtipné to bude, Karolina, pozri. Vtipné. Budeš mať kamenné väzenie škaredé. Kamenné väzenie? Aha, aké zrandovné väzenie. Škaredé kamenné väzenie. Pozri sa, aké sa mi to podarilo, tie kraje. Pekne. A ten Bango už nezomrie. A bude na ňo aj pršať daždík. Tak, čo je to dozadom? Idem ho... Aha! Veď to je môj dom. Nie, to bol môj dom. Skúsa pozrieť, či tam je niekto. Chráni našu opäť dedinu. Nemôže ju chrániť, lebo je vo väzení. Nie, pusť ho rýchlo. Ale ty... No, zabila som ho. Ty si predsa ochraňkyňa. Lebo som musela... Ans! Nikto tam nebýva? Indián. Aha, býva tu Indián. Čo? Nie, nechcem mať muž. Dobre, tak nie som toho kamarátka. Tak. Ale nechaj mu aspoň jeden šatík, kde sa prezlečie. Čo, ty nechceš, aby sa prezliekal? Nechcem. Chceš mať Indiána? Najskôr musela som všetko zničiť. Aj tie stoličky a stolíček som chcela zničiť. Beruškovú. Dobre, urobím si beruškové. Toto sa stále nemôžu predbehovať. Keď ma pozrieť, toto sa stále nemôžu predbehovať. Až do nekonečna. A tu už sa môžu predbehovať. Aha, teda sa môžu predbehovať. Ježiši Mariši. Wow, dobrá cesta, však. Zabudla som tu jednu bielu kotku. Tak, cestička je hotová.
A toto sa tiež nemôže predbehovať, pozri. Ty robíš teraz kopec do hora? Nie, ja som urobila cestu. Ty tak! Taká je dlhá. A ty to tam už budú pri mojom stane. Robím tam toto, aby autíčka sa neprevračili a nespadli. Skúšam len svoju del nájsť. Ježiši Mariši. V očiach slzy tečú. A na druhú stranu budú všetky autíčka padať. Hľadám tú stranu, budú všetky autíčka padať. Padať rovno do zvieratiek. A zrozia všetky zvieratka na svete. Čo môj muž sa prezliekol? Si čo? Môj muž sa prezliekol. Ja, tá Indiana. Alebo ako... Nie, on sa prezliekol za... veď som mala v izbe synáčika a on mi už vyrastol. Toto je už dospelý syn. Aha, čo robí? Hopa robí. Hopa. Počkaj. Aha, teraz robí hopa. Cestou som tam niečo našla. Niekde teraz robí hopa. Počkaj. Hopa. Wow, kde si sa on tu vzal, koníku? Ja, on je priviazaný. Ja si sa to vzal, koníku. Jaj, on je priviazaný. Pozri sa, aký mám pekný koberec, takýto pásikavý. A si sa prezliekol za Indiana. Už ti vyrastol, tak teda si odteraz jeho mama. A bude robiť hopa. Áno, urobil hopa. Skúsim niečo vtipné urobiť. To je veľmi vtipné. Pozri sa krodiny, čo som strapila so cestou. To bude ako chodník. Urobila som taký cestový, aby aspoň to vyzeralo ako cesta. Ale aby tam dedinčanovia nespadli na prasacia dedina, na prasa, aby nespadli rovno na prasa, tak radšej dám aj cez toto. Takže ja teraz idem urobiť tú dieru. Hej, syno! Teraz je to tvoj syno. Vieš, ja som tak... Aha, čo som robila s tými dvermi? Syno, teraz ti neutečie? Neutečie. Nikdy. Ja ho nikdy nepustím von. Pretože zlostil. Bol veľmi neposlušný, že? Tamto som bývala v tom dome. Ale asi keď sa objavím na ten svet, možno ťa tam uvidím. Super, už je cestička urobená. No to dokedy budem toto robiť, tú cestu? Konečne. Robíme kukíkuk. Čo? Tu je. Zlý. Ja som urobila zlý. Zlý som urobila. Ti, vidíš, odišiel ti. Utopenec drží rybársky prúd. Ukáž, aký rybársky prúd? Aha, utopenec išiel chytať ryby. Utopenec chce chytať ryby. A pozri sa, takto tu budú chodiť, pozri sa. Ukážem ti to. Otvorím vám v kľude. Kľudne vám otvorím dvere. Pozri sa, ako pôjdu, pozeraj sa. Takto v kľude, pozeraj sa stále. Takto si pôjdu v kľude. Počkaj, takto si pôjdu v kľude. Prichádza to. Takto si pôjdu v kľude. Čo to mi stalo?
Robila to aj také na dole? Áno, ja som urobila. Pozri sa. Kráčam si v kľude. Ale teraz si to chceš vidieť. Kráčam si v kľude. Nie, čo sa mi stalo? Spadla som. Áno. Prečo som nezobrala? Lebo medveď s medvednicou. To je ľudové príslovie. Mhm. Idem vystrašiť pánka jedného. Hlúpeho. Vidíš. Skvelá cestička. A toto bude Tu nikto nebýva. Tuto urobím Luna Park. Luna Park? Koľko máš percenta? Mám 68. 50. Ja mám stále veľa. Ja urobím Luna Park. Štít. Krava robí kukíkuk. Aha, krava robí kukíkuk. Dobre. Pozri si to v mojom videi radšej. Že? Idem chytať ja tiež ryby. Pozri, kde idem chytať ryby, Karolína. A teraz už naozaj idem chytať ryby do tohto rybníku. Nie, spadla som do jaskyne. Vidím svetlo. Som späť. Tak toto si nechám. Cestička. Urobila som cestičku. Pozri, čo tu je. A toto sa bude plať. Jejo, to spinka Siňu. Siňu spinka. Pozri. Áno, vidím. Siňu. A Siňa na takej veľkej posteli. Musím zničiť to, aby mi neutiekol, že? Čo ty chceš Siňa mať? Siňa, piňa, Ja som ho zabudila. Ahoj, Siňo, Miňo. Nie, keď tam sa ti ukáže zobudiť dedinčana, tak vtedy... Aj Siňa? Siňu spadol. Áno. Nie! Karolina, Prezla som mu do hlavy. Áno. Toto som to chcela stlačiť, to nechtiac. Zobudiť. No, on sa potom zobudí. Ja chcem obchodovať. Toto stále zabúda. Pozri sa, ja mu nedám spať. No spí už. Pozri. Ja mu nedám spať. On chce spať. Veď ho už nechaj. Lebo ja budem tvoja kamarátka, nechaj ho už spať, dobre. Musím urobiť. Ale rebrík tam nerob, aby ti neutiekol. Siňu, Ninu, Siňu. Škrk. Položím na opravážeň. Štrk. Nie škrk. A vieš čo? Vieš, čo chcú ti povedať? Že keď kaktus a dám ho blízko dedinčana, tak on sa pichne a bude červený. A zinacik sa pichne. To kde si? V jaskyni opustenej. No však je hrozné, že mám všetko umelé, pozri. Však je hrozné, že mám všetko umelé. Á, krava robí kukíkuk. Kukíkuk. Skvelé. Nádherná cesta. Cesta si povedala. Cesta. Pozri! Rýchlo pozri. Kde je tá cesta? Tu.
Vidíš, nakoniec sa mi tam tá cesta ukázala. A ja si urobím takú mapu. No, keď nájdeš taký prázdny papier a stlačíš vytvoriť mapu, tak sa ti vytvorí mapa. Prázdna mapa hľadnic. Prázdna mapa. Áno, prázdnu mapu a teraz daj vytvoriť mapu. Nie, teraz nie toto. A teraz daj Wow, pozri. Super, mám takú. A tento papier daj preč. Nie, tento papier. Tak. Zahodila som ho. Už ho nepotrebuješ. Ale potrebujem. Dobre. Pre každého chceš vyrobiť mapu? Luna Park sa ide vyrábať teraz. Super, tu je dedina. A mne tam neukazuje, kde som. Čo? Mne tam neukazuje, kde som. Počkaj, ukáž. Ja viem, kde teraz budeš. Si práve túto. Vidíš na konci tú kocečku, to je ohrada. Si práve tam. Ale chcem takú mapu, kde vidím, že som. Kde? Tak skús vytvoriť ďalšiu mapu. Tak ju vyhodím. A zase ju zoberiem. Vyrob ďalšiu mapu, dobre? Dobre. Už som sa bala, že tu sú zombíci. Mapa 15. No, možno tam. Ukáž? Mapa 15, pozri. 15, 16, 17, 18, 19, 20. No. A teraz? 21, 20. Urobím dobrý Luna Park. No nevidím, kde som. Možno ti dokážem vyrobiť takú mapu. Myslím, že ja ti teraz dokážem vyrobiť takú mapu. Tak ja vyskúšam. Tak pozriem sa na svoju mapu. Mne to ukazuje, kde som. Vytvoriť mapu. Pozri, pritom som. Počkaj, už viem. Mapa hliadiaca. To malo byť mapa hliadiaca. Aha, už vidím, kde som. Mapa 1. Toto je mapa 1. Vieš čo, mala som dať mapa hliadnica. Práve, pozri sa, kde si. Aha, a teraz idem do ohradky. Som v ohradke. Urob tam tesné prasa. Dobre. A teraz som zvedavá, keď pôjdeš ku prasiatku, tak čo sa stane? Že tam bude chodiť aj svinia. Wow. Ešte, že som to zrobila. Nabudené prasta. Pozri. Pozri, Karolina. A teraz kde si, keď tam vidíš prasata? Čo? Idem. Pozeraj sa. Kde čarodenica chcem vidieť? Vidíš? Áno, tam. Idem do púšti. Dobre. Tak Sny aj túžby do Nechytať mraku ryby. spadnú. Super, budeme tu strieľať. Idem si na cvičku. Ja musím urobiť cestičku.
potrebujem betón. Betón. Čierny betón. A biely betón. To ja som mala nápad, že si urobiť terč, že? A teraz musím ísť až takto ďaleko. Né! Čestná ovca našej dediny. Robila som čestnú ovcu našej dediny. Ja som ale nešíka. To potrebujem všetky šípy. Do mraku spadnú. Dobre. Stále skúšam len svoj údel nájsť. Ja už tú pesničku poznám. Slzy stále tečú a plne čas. No, a teraz chcem niečo. Sny aj túžby do mraku spadnú. Skúsim teraz niečo urobiť. Stále skúšam len svoj údel nájsť. Nie! Tuto sa predbehovať môžu. A teraz sa nemôžu predbehovať. Aha, tuto budem... Vyhorelo to celé, že? Prečo sa to nikdy nedá, veď tam malo byť kúzlo, dajak, že takto tu prídem, ale že takto tu prídem, takto sa, pozri sa, takto sa zatrasiem a budem úplne v inom svete. Asi to ide len svet so asi to ide len so svetom so srdiečkami, to je škoda. Ja dokiaľ budem robiť to. Krovky. Čo sú vôbec krovky? A môžem si, vieš čo? Aj tam kupovať člny. Pozri. Môžem si tam aj kupovať... Pozri, aký čln. Môžem si tam aj kupovať člny. Jeden čln za druhým si budú kupovať. A teraz urobím niečo vtipné. Karolina. Pozri! Tačí. Ideme. Tuto sa kúpujú tie najlepšie člny. Tak tam napíš obchod člnov alebo kupovňa člnov. Člny. Bazíkalka Bela. Co skúsim? Som v tomto člne. Tak ahojte.